Anetka, ako to vyzerá pri moderovaní, keď je deň blbec? Keď sa nedarí, tak sa nedarí, stáva sa kadečo, ale dôležité je, aby si to divák nevšimol. To je základ. Napríklad dnes tie ovládače, čítačky zlyhali, ale tým, že je to celé spravodajstvo, je tímová hra. Musí myslieť vždy aj na kolegov a brať za nich aj zodpovednosť, lebo mi záleží aj, aby kolegovia išli dobre. Takže ani si si určite nevšimla, Narcis, že som vlastne začala ja šlapať a ja posúvať čítačku, pretože kolegom ručný ovládač nešiel. Takže to sú veci, keď si navzájom pomáhame. Takže keď má môj kolega niektorý alebo kolegyňa ten deň blbec, tak sa snažím nejako to vykompenzovať. Keď ja mám zlý deň, tak sa mi snaží pomôcť môj kolega. To si myslím, že je úžasné. A preto pracujem v Jojke nesmierne rada. A dlho? Koľko je to už? V apríli to bude 17 rokov. Čo najhoršie sa ti stalo počas moderovania? Otázka je, čo najhoršie, alebo najvtipnejšie. Samozrejme, občas sa stáva, že sa človek rozkašle, že mu odchádza hlas. Stalo sa mi, že som čakala, kedy odpadnem. Netušila som, že mám zápal obličky a preto mi je tak veľmi zle, ale povedala som kolegovi, vtedy som vysielala s Adamom Zavrželom, prosím ťa, keby som náhodou odpadla, tak len pokračuj v mojom texte. Takže to sú také situácie, ale potom sa stávajú aj vtipné príhody, napríklad, keď som ako tehotná moderovala a hovorila som práve smutnú udalosť, to si pamätám dodnes, bol to pohreb Liz Taylorovej a mne v tej chvíli odletel gombík aj s patričným zvukom a mne prišlo tak smiešne. Rozprávala som síce komentár mimo obrazu, ale musela som si nechty tláčať do kože, akokoľvek ubližovať, lebo inak by som sa strašne začala nepatrične smiať a zhodu okolností pri takejto správe. Je nové štúdio v niečom pre vás náročnejšie? Takto som nemusela byť oblečená. Nemusela som mať lodičky. Vzhľadom na to, že teraz vo večernom vysielaní v novinách budeme aj stať pri tejto krásnej plazme, tak budeme aj teda odhalovať nohy. Takže moje vysielanie v teniskách sa skončilo. Ale je veľkým šťastím, že som ja na lodičky na vysoké opätky zvyknutá. Takže zase až taký veľký problém to nie je. Televízia JO je rodinná televízia. V podstate, kto je tvojou najbližšou rodinou? V rámci Jojky? To ani neviem konkretizovať, lebo sú tu ľudia, ktorých poznám už 25 rokov. Napríklad kostýmerku Aťku Chorvatovičovú. Tu poznám naozaj už 25 rokov. Je tu veľa ľudí, ale ani nejde o tú dĺžku, koho ako dlho poznám, ale ani vlastne neviem menovať koho konkrétne, pretože všetci sme súčasťou toho lega, súčasťou tej skladačky a mne so všetkými kolegami naozaj, môžem to úprimne povedať, dobre. Na čo sa najviac tešíš tento rok? Ja sa teším z každého dňa, takže ono ja nejako veľmi dlhodobo neplánujem. Ja sa teším z každého dňa. Možno to znie ako fráza, ako nejaké klišé, ale je to tak. Super. A teším sa, že aj dnes zase sa niečo nové stalo. Zase sme sa posunuli aj tu v našej Jojke. Veľmi sa teším, že môžem pôsobiť aj v spravodajskej Joj 24. Mám z toho radosť. Veľmi sa teším, že škôlka funguje stále. Že sa chlapcom darí, že sa darí môjmu manželovi a že sú moji rodičia stále v poriadku, aj moji blízki a priatelia, takže už len poklopať, aby to tak zostalo.